slikovnosti obraza, tada to sad ide ven, televizija je tu, vihot, lampička, posljedjenje, postjele, anželske, no. Ideme na balkon. A z balkona je krásny výhľad na celú záhradku. Je pokopané, to je Petrine auto, vzadu je moje. A za týmito stromami je váh a tam sa chodí kupovať. Sú tam krásne pereje a tak sa tam oplatí ísť. Teraz je tam nádherne, sú šipky a všelijaké tie kríčky liečivých rastlín a všeličoho. Predstav si, ginko tu rastie. Strom ginko. No, prvý raz tento rok bude sadiť.